čiže moji drahí kamaráti a sledovatelia môjho kanálu, 245 cm. Sumec z Francúzska na vadničku. Nemám ani slov, neviem čo vám povedať. Tu je výsledok. Neskutočne dačo. Septembrové vabenie sumca vo Francúzsku. Neskutočne sa teším, som šťastný. 245 cm. 93 kg. Som ho vážil teraz jedným pánom. Neskutočne, som ho nemohol ani dvihnúť. Big mama. Neskutočne sa teším. Obrovský sumec, obrovidánsky. Super, teším sa.